pohorí Tríbeč, neďaleko obcí Skýcov a Hostie, na ľavom brehu zlatonostného potoka Leveš, na tiahlom kremennom hrebení s názvom Skalka sa nachádza dnes už iba romantická zrúcanina kedysi iste pyšného hradu Hrušov. Nad malebnou krajinou sa k oblohe týčia jeho rozrumené múry, ktoré ako nemý svedok dávnej minulosti dnes dávajú iba tušiť pohnutú históriu kraja na vôkol. V počiatkoch hradu Hrušov neexistujú žiadne hodnoverné záznamy. Údajne bol postavený hneď po náhlom a prekvapivom odchode Tatárov v roku 1242. Kdesi sa spomína ako rok jeho založenia letopočet 1253. Vznik pôvodne malého strážneho hradu sa však seriózne predpokladá až v priebehu 80. rokov 13. storočia. Prvá nepriama zmienka o existencii hradu je v Klížskej listine z roku 1293, ktorej sa spomína cesta vedúca po podhrad. Hodnoverne sa však ako hrad spomína až v roku 1316 v súvislosti s hrušovským kastelánom Ladislavom z rodu Péčovcov. Hrad bol postavený pravdepodobne ako dôsledok snahy Matúša Čáka Trečianského upevniť svoj nemalý vplyv a hranice rozsiahlej državy. Jeho predpokladané založenie časovo korešponduje so zánikom románskeho hradu na neďalekom Michalovom vrchu. Novovybudovaný hrad Hrušov mal pre svoju polohu nad významnou horskou komunikáciou z Požitavia na Ponitrie priamejší kontakt s požitavskými hradmi Gímeš, Čierny hrad a hrádkom v Topolčiankách. Najstaršiu zástavbu hradu tvoril 2 metre hrubý obvodový múr okolo dvojkrídlového palácového objektu. Nasledujúce fortifikačné úpravy sa zamerali na rozšírenie hradieb a stavbu predsunutej útočištnej trojbokej veže na nebezpečnom a výškovo konkurujúcom skalnom hrebení juhozápadne od hradu. Strategický význam a hodnota hradného objektu narastá s obnovením ryžovania zlata v potoku Leveš, pretekajúcom neďaleko hradu. Po smrti Matúša Čáka 8. februára 1321 sa hrad postupne dostáva do vlastníctva mnohých vplyvných rodov a významných veľmožov. V závislosti na svojom bohatstve väčšina z nich na ňom zanechala niečo zo svojej fortifikačnej a architektonickej predstavivosti. A tak sa hrad postupne rozrástol až do rozlohy, ako sa zachovala do dnešných čias. O poslednú rozsiahlu opravu a prestavbu sa v roku 1662 postaral Ladislav Rákoci, otec neskoršieho vodcu protihabsburského stavovského povstania Františka II. Rákociho. Rozhodujúcim zlomom v histórii hradu bolo vojenské stretnutie kurúckých vojsk Františka II. Rákociho a cisárskej armády Jozefa I. Habsburského. Labanci pod vedením generála Zigberta Heistera sa rozhodli 3. augusta 1708 pri Trenčíne zastaviť postup kurúcov smerujúcich na Moravu a do Slieska. Napriek výraznej presile kurúckého vojska, o celkovej sile asi 27 plukov sa bitka v lokalite Soblahov, Trenčianska Turná, Mníchova Lehota skončila ich drvivou porážkou. Odtedy Labanci už iba obsadzovali krajinu a až do roku 1711, kedy bola 1. mája v Satu Mare podpísaná dohoda o skončení posledného protihabsburského stavovského povstania, postupne ničili centrá odboja. Ničenie neobyšlo ani hrad Hrušov. Po porážke kurúcov bol už v auguste roku 1708 ako jeden z prvých odbojných hradov majetku Rákociovcov cisárskymi vojskami vyrabovaný a rozrumený. Odtedy nasledujúcich 320 rokov chátral. Opravy sa neočakávane dočkal v rokoch 1928 až 1930, kedy romantická hradná zrúcanina často navštevovaná Tomášom Garrigou Masarykom z jeho letného sídla v neďalekých Topolčiankách bola pri príležitosti 80. narodenín prezidenta konzervovaná. Súčasťou konzervačných prác bola stabilizácia obvodových múrov, domurovanie kaverien a chýbajúceho muriva, odvodnenie vnútorných priestorov, vyčistenie okolia od náletových krovín, vybudovanie štrkovej prístupovej cesty, vysadenie Hruškovej aleje, revitalizácia lúky pod hradom. Po smrti prezidenta Masaryka sa hrad Hrušov na dlhé desaťročia stratil z dohľadu a pozornosti štátnych orgánov.
Až po 72 rokoch nečinnosti sa o hrad začalo zaujímať občianske združenie Lojstach, ktoré sa od jesene roku 2002 stará o údržbu a opravy hradu a skultúrnenie jeho okolia. Aby si návštevníci mohli vychutnať čaro hradu a génius loci tak, ako si ho predčasom vychutnával náš prvý prezident. Aj keď popravde, pri mojej návšteve sa dalo vychutnávať skôr čaro staveniska. Koniec koncov tak, ako v dnešných časoch na väčšine slovenských hradov. Voľakedy stačili 2 roky a 400 tisíc korún na to, aby hrad slúžil ako príjemné výletné miesto prezidentovi a jeho hosťom. Dnes stačí 400 tisíc eur ročne na to, aby sa hrady už takmer 10 ročie udržiavali v stave nebezpečného staveniska a strašili prípadných návštevníkov tým, že im voľačo z lešenia spadne na hlavu. Nuž ale čo už. Taká je realita Slovenska dnešných čias.